tej škole sa čosi raz porobilo so školským rozhlasom. Uprostred vyučovania to v ňom zabuchalo, zaškrípalo a zahrčalo. Ozval sa zachripnutý, ale láskavý hlas. Ahojte, decká! Poznáte tento vtip? Pribehne rozčúlený vrátnik za riaditeľom cirkusu a vraví: Pán riaditeľ, au, pán riaditeľ, v klietke s levmi sú znova tí dvaja klauni a jedia tým naši meso. Au. Žiaci sa rozosmiali a z lavíc popadali. Ale učitelia iba nechápavo krútili hlavami. A naša učiteľka? Odkedy pán riaditeľ rozprávať z vyučovania vtipy? A pán riaditeľ, ktorý práve učil v 6. A dejepis, skoro spadol z nôh. To je nehorázna opovážlivosť. A opovážlivá nehoráznosť. Kto si to dovolí? Zavolali pána školníka a utekali do riaditeľa. Keď tam prišli, rozhlas im povedal: Prepáčte, ale už som to nevydržal. Bol som smutný, že sa do mňa rozprávali iba samé oznámy, príkazy, no samé vážnosti. A tak som chcel žiakov aspoň trochu pobaviť. Riaditeľ sa zatváril prísne, ale potom